Inteligencia má už dnes rôzne spôsoby využitia v našom každodennom živote, častokrát bez toho, aby sme si to uvedomovali. Energetická spotreba sa však týka každého z nás. Pani docentka Rozinajová, vy máte za sebou rozsiahlu skúsenosť v odbore informačných technológií, ako i prácu na projektoch s týmto zameraním. Ako nám umelá inteligencia pomáha optimalizovať našu spotrebu v kontexte etického dizajnu a ako prispeje k lepšej ochrane životného prostredia? Energia je chrbticou národného hospodárstva a do veľkej miery ovplyvňuje celý náš život. Keďže spotreba energie celosvetovo neustále rastie, je prirodzené, že našu planetu si chceme chrániť a preto hľadáme vhodné zdroje také, ktoré sú obnoviteľné. Ako všetci vieme, medzi takéto obnoviteľné zdroje patrí slnko, voda, vietor, a preto sa do energetickej siete dostávajú zariadenia, ako sú fotovoltaické panely a veterné turbíny a ďalšie zariadenia. Keďže tieto zariadenia sú rozptýlené v tejto sieti, tak sa vlastne mení charakter energetickej siete tak, že z tradičnej centralizovanej siete sa stáva distribuovaná sieť, kde je tok energie obojsmerný. Preto je potrebné energetickú sieť nastaviť na tieto nové podmienky a hľadajú sa spôsoby, ako to čo najlepšie urobiť. Tu nám na pomoc prichádzajú smart metre, teda inteligentné merače, ktoré merajú spotrebu elektriny každých 15 alebo 30 minút. Tým nám poskytujú relatívne presnú predstavu o spotrebe energie a máme k dispozícii veľké množstvo dát, pričom ale tieto dáta nám prinesú hodnotu až vtedy, keď ich spracujeme a keď budú vedieť podporiť rozhodovacie procesy. Poďme sa teda pozrieť, ako tieto dáta vieme spracovať. Tuto používame metódy dátovej analytiky, ktoré sú založené jednak na štatistických metódach, jednak na metódach strojového učenia a teda dostávame sa k umelej inteligencii. Pozrime sa teda, ako tieto inteligentné riešenia vedia podporiť energetické problémy, ktoré riešime. Jednou zo základných úloh je predikcia spotreby alebo aj výroby, ale pri predikcii spotreby hovoríme najmä o tom, že vieme nastaviť parametre siete, že vieme zasiahnuť do obchodovania s elektrinou. To znamená veľmi dôležité problémy, ktoré sa riešia. Nie je to ale triviálny problém, pretože tam vstupuje veľká miera neurčitosti. Treba povedať, že aj malé zvýšenie presnosti predikcie môže tu znamenať veľké úspory. Ďalší problém, ktorý je tiež zaujímavý, je efektívne využitie vyrobenej elektriny. To znamená, ja keď si vyrobím fotovoltaickým panelom elektrinu a neviem ju práve minúť, tak by som ju mohol ponúknuť susedovi, čo smeruje vlastne k vytváraniu malých skupín odberateľov, ktorí si samostatne hospodária s elektrinou a snažia sa ju čo najlepšie využiť a teda zdieľať. Zaujímavým problémom je aj motivácia ľudí k šetreniu energie. Tu hovoríme o nástrojoch, ktoré s využitím metód umelej inteligencie dokážu skutočne motivovať tých ľudí, či je to vysvetľovaním tej spotreby alebo upozorňovaním na rôzne prekročenia alebo s vizualizáciou, porovnávaním s inými odberateľmi. A zistilo sa, že tieto motivácie majú prekvapivo dobré výsledky. Ak sa na to pozeráme z pohľadu etického dizajnu, tak musíme povedať, že tu platí niečo podobné ako v ostatných oblastiach a síce nie je cestou len zvyšovanie produkcie a teda navyšovanie zdrojov, ale znižovanie spotreby, teda menej míňať. A v tomto ohľade je ekológia naozaj etický problém. V širšom meradle
Využitie metód umelej inteligencie smeruje k inteligentným mestám, teda smart cities, kde digitálne technológie podporujú celý chod mesta, či je to osvetlenie, či je to energetika, doprava, dostupnosť zdravotníckej starostlivosti, odpadové hospodárstvo a podobne. A som presvedčená, že umelá inteligencia ponúka riešenia pre každú z týchto oblastí a na niektorých z týchto víziev pracujeme aj my v Kempelenovom inštitúte inteligentných technológií.